Atletika mi nevzala nič, naopak dala mi všetko, čím som. Práve za týmto výrokom stojí olympijský víťaz a majster sveta Matej Tóth. Úspešný športovec založil športovú akadémiu Mateja Tótha, ktorá ponúka novú celoročnú aktivitu pre deti so zameraním na všeobecnú pohybovú prípravu. Projekt našiel svoje miesto aj na Orave. Základná škola s materskou školou v Zubrohlave takisto ožila športovou akadémiou. Pod odborným vedením profesionálneho tímu vyskúšalo tréning takmer 100 detí z materskej školy a 130 detí prvého stupňa základnej školy. My sme sa do tohto projektu zapojili hlavne preto, pretože chceme u detí povzbudzovať takú tú športovú prípravu, chceme, aby sa deti hýbali, tak hlavne preto sme sa do toho zapojili. A hlavne aj kvôli tomu, že na našej škole prebieha množstvo športových krúžkov, tak chceli sme, aby tá športová akadémia bola takým vyvrcholením toho športu u nás. Veľmi sa mi to páči, beriem to ako novú príležitosť, že malé deti môžu začať akože takto športovať. No, je dôležité športovať, pretože tým sa akože vyvíjame, pretože teraz sú rôzne fast foody a také. Tak je to také lepšie. Podľa mňa, že keď športujeme, beháme, niekto napríklad hrá futbal alebo dačo také. Mňa to veľmi zaujalo a chcel by som, aby prišiel ešte raz. Mne sa to veľmi páči, pretože deti sa môžu aspoň tak vyblázniť a môžu sa ako aj spoznať nových kamarátov. S prepracovanou metodikou priniesli ukážku komplexného programu, ktorý je zameraný na pohybovú výchovu. Súbor cvičení sa opiera o inovatívne metódy, v ktorých tvorcovia programu sklobili najnovšie poznatky zo športového tréningu detí s poznatkami z fyzioterapeutie, vývojovej kineziológie a detskej psychológie. Takisto dbajú na kvalitu pohybu a zdravý vývoj dieťaťa. Športová akadémia Mateja Tótha je celoslovenský projekt zameraný na pohybovú prípravu detí predškolského a prvého stupňa školského veku. Tým, že je to celoslovenský projekt, ja som veľmi rád, že aj tu na Orave, v dedinke Zubrohlava, sa deti zapojili do tohto projektu vďaka podpore pani riaditeľky aj teda obecného zastupiteľstva. Vzniká akadémia práve tu a my priamo aj s Matejom sa týchto akcií veľmi radi zúčastňujeme, pretože vieme, aké je veľmi dôležité pre deti, že majú aj fyzicky nejaký vzor a Matej je naozaj veľký vzor pre všetky deti na Slovensku. A my práve na tejto návšteve tu ukazujeme jednotlivé časti tejto metodiky, aby aj v praxi tí deti mohli vidieť, o čom tá metodika je a čo ich takou veľmi zaujímavou, atraktívnou, zábavnou formou počas toho projektu čaká. Celý proces prebieha na základných školách dvakrát do týždňa počas celého školského roku, v materských školách raz týždenne. Máme dokonca vytvorenú vlastnú elektronickú žiackú knižku, ktoré obsahujú rôzne dáta, testovanie, aby deti mohli vidieť, akom stave tej trénovanosti a pohybovej príprave ich deti sú na začiatku a postupne po jednotlivých oblastiach tréningu, ako sa ich výkonnosť vyvíja. Okrem toho, že samozrejme ten prvý cieľ športovej akadémie je motivovať deti športovaniu, tak chceli sme, aby deti sa motivovali k správnemu športovaniu. My sme ich naučili naozaj správne športovať, správne sa hýbať a mali ten základ pre to športovanie a pripravili sme ich na výkon čo najlepšie. A naša metodika, ja keď môžem tak trošku možno odborne do toho chcem povedať, naša metodika sa skladá alebo je postavená na takých troch pilieroch. Ten prvý pilier je športový tréning detí. V podstate využili sme najnovšie poznatky zo športového tréningu detí. A druhý pilier je také naše know-how a naša čerešnička na tej šľahačke a to je vývojová kineziológia. Je to v podstate systém poloh, s ktorými sa deťmi rodia a využívajú ich pri spriamovaní. Túto vývojovku používajú aj bežní športovci, profesionálni športovci a my sme ho začlenili do tréningu detí s tým, že využívame na zlepšenie práve tých pohybových schopností, ktoré trénujeme v športovom tréningu. A ten tretí pilier je psychológia. Takisto v tréningu využívame tzv. Mentálny tréning. Dôležité je hlavne z toho, že dieťa zapojí čo najviac svalových skupín a vlastne začne pracovať akoby v celku. Lebo nie vždycky v rôznych tých športoch, ktoré sú buď jednostranné a tam vlastne sa zapájajú určite len svalové skupiny. A úlohou vlastne celej tejto akadémie je zapojiť proste to dieťa, čo sa týka celkového toho pohybu. Športové nadšenie detí prišiel podporiť aj olympijský víťaz Matej Tóth. V rámci besedy žiakom porozprával o svojich úspechoch na olympiáde, ale aj o námahe, ktorá sa za víťazstvom ukrýva. Dnes to bolo vlastne o tom, o takej prezentácii aj priamo našej metodiky, ktorá je veľmi
výnimočná, ktorá je, myslím si, že jedna z najlepších, aké môže momentálne, aké sa ponúkajú. No a samozrejme, moja návšteva je tu aj o tom, aby som deti motivoval k športovaniu, nielen teda našej akadémii, ale celkovo, aby si vytvárali pozitívny vzťah k športu. Najdôležitejšie pre mňa vždy bolo aj taká najsilnejšia motivácia športovať s radosťou, aby ten tréning, aj keď je náročný, mi spôsoboval radosť a tešil ma ten progres a mať rád ten šport. Proste nedá sa to robiť pre nejaké, ja keby si ako 13-ročný poviem, že chcem byť olympijský víťaz a idem pre to urobiť všetko, ale idem to urobiť len kvôli tomu, že chcem byť olympijský víťaz, tak 100% to nevydržím do toho tých 20 rokov a tých 100 000 kilometrov, ktoré mám za sebou. Ale keď som to robil s radosťou a v podstate mi bolo jedno, či z toho bude olympijský víťaz, alebo či to bude 20. miesto na olympiáde, ale chcel som naozaj robiť niečo, čo ma baví a čo ma naplňa. A to, že to prináša také úspechy a tú radosť nie len mne, ale teda už aj celému Slovensku, tak to už je len taký bonus. Do športovej akadémie, ktorá má za sebou prvé mesiace, sa už zapojili desiatky škôl a stovky detí z celého Slovenska. Zo Zubrohlavy pre televíziu Oravia Monika Huráková.